Až 2 piva som pil. Krčmárik maličký, trasú sa ti ručky. Malý pohárik máš a ešte nenalievaš. Malý pohárik máš a ešte nenalievaš. Krčmáročka naša, čo máš kolem pása? Kľúčik od komory, lebo je krčmar chorý. Mnoga leta, živio. Ešte raz, potom zas, povedz, že mi moja milá, kde spávaš. Ešte raz, potom zas, povedz, že mi moja milá, kde spávaš. Pri noci, ako mi to moja milá, kde svedčí. Dám si ešte raz. Potom zas a zas. Dám si ešte raz. Potom zas a povedz, že mi moja milá, kde spávaš. Povedz, že mi moja milá, kde spávaš. Povedz, že mi moja milá, kde spávaš. Povedz, že mi moja milá. Ja som bol vyššie euro. Ešte raz, potom zas, povedz, že mi moja milá, ty spávaš. Na peci, pri stolci, ako ti to moja milá nesvedčí. Dám si ešte raz. Potom zas a zas. Dám si ešte raz. Potom zas a povedz, že mi moja milá, ty spávaš. Povedz, že mi moja milá, ty spávaš. Povedz, že mi moja milá, ty spávaš. Povedz, že mi moja milá. Páni. Znej pieseň Márii, Spievaj, duša moja, Máme takú značku, že PGS. Ja poprosím Zuzku, aby nám vysvetlila, ako vznikla. Tak vznikla pri spoločnom posede pri pive, samozrejme. Prečo BGS? B ako base, vlastne názov Gabčíkova začal ešte Rakúsko-Uhorska v roku 1102, tak nejak proste. Takže tak sa nazývalo Gabčíkovo. Prečo G? Tak to je George. Prečo S? Lebo to je šík a keď si preložíme George šík, tak je to vlastne Jurošík a každý vieme, že Jurko náš je srdcom Terchovčan, takže náš George šík uvaril úžasné pivo BGS, ktoré teraz pokrstíme.
boli to ručičky tej mojej mamy.